Základy teórie veľkého tresku spochybňujú nové výpočty, ktoré naznačujú, že sila žiarenia kozmického mikrovlnného pozadia mohla byť nadhodnotená. Toto žiarenie je kľúčovým dôkazom veľkého tresku, takže ak je jeho sila nesprávna, potom budeme musieť možno zvážiť, že to bolo inak. Na stole sú totiž aj iné teórie, napríklad, že vesmír nemusí byť taký jednoliatý v každom mieste, ako predpokladáme. Namiesto toho by sa nemusel rozširovať rovnomerne, je plný hustých oblastí a prázdnych dutín. Tieto rozdiely by ovplyvnili to, ako vidíme expanziu vesmíru a mohli by znížiť alebo dokonca odstrániť potrebu existencie temnej energie. Ukazuje sa, že aj základné súčasné dogmy ako veľký tresk sa môžu pod novými výpočtami otriasť v svojich základoch a inšpirovať k novým spôsobom uvažovania o tom, ako vznikol vesmír. Ak ťa bavia videá o objavovaní vesmíru a kozmonautike, daj mi prosím odber na tento kanál.